Toto je Riky. Je to len obyčajný chalan, až kým jedného dňa... Riky, pozri, tam vonku niečo je. Ocko, máme pohotovosť. Ak nedokončíme misiu, tvoja zem zmrzne a všetko sa premení na ľad. Aký je plán? Máme im o tebe povedať? Tvoja zem. Sme tu pre vás a vy pre nás. Pozri! Hej! Severák, pripučí sem. Tvoja zem je celý svet. Miesto pre teba, pre každého z nás. Niekto ukradol srdce veže. Kurz veža! Tvoja zem. Svet plný fantázie, dobrodružstiev a zážitkov ťa teraz potrebuje. V kinách už od 26. mája.